going? Mad bad gentleman, going! Čaute ľudia, moje meno je Gabo a zdravím pri dnešnom videjku pri hre Slither.io. Táto hra je nová, keďže vyšla asi 5 mesiacov, možno že ešte trošku skôr, teraz si nepamätám. Ale je to podobný štýl Agar.io, len máme tu hadika a je to ťažšie. Ja som to už skúšal hrať a ja sa mi podarilo dať väčšie skóre ako 4000. Takže ja si pre toto videjku určujem challenge, že si musíme dať viac, väčšie skóre ako 5000, hej? 5000 bodov, takže ideme na to, meno tam máme vysolené. Opravím si lásky a jeme! No pozrite, aký som veľký tu zrazu. Tu je nejaký veľký obrovský hadík dúhový, sprostý, ktorý by sme mohli rozbiť. Ale nerozbijeme ho, ale tu ide jeden lak, nejaký lak tu ide. Dostal asi ma lak, aby sme ho mohli vidieť, ale tak. Proste ja som sa zľudol, lebo som dobrý človek a nebudem zabíjať hráčov, ktorí majú laky, samozrejme. Však nie som nejaký čupka. No, ako môžeme vidieť, mám 75 bodov. Wow! No a je tu taký oranžovák, ktorého by sme mohli... No, pozrite sa, jak sa ma snaží už. Dobre, už si ma zaznačil. I am that. O! Oh! Kámo, kere, hej. A ty si čo myslíš, že ja ti tu ujdem, pozeraj. Hoppa. Do ryti. Som povedal, že ujdem. Nevadí. Na takých malých zmrtíkoch ide. Nevadí, nevadí, v pohodičke. Máme v pohodičke čas, musíme dať viac ako 5000. Tu budem aspoň 4 hodiny hrať. Keď som dal najviac 4000. Lebo fakt ja som ešte nikdy nedal v tejto hre. Ale teraz to dám. Pre vás ľudia to dám. Pozrite sa. Big D. Big D byl. Veľký si. Nikto tu nie je. Nikto. Iba tu to tie samé sprosté maličké guličky, ktoré vám nedávajú nič. Veľké guličky, veľké guličky. Tu takto zjedol takoho. A tu je bielý, tu je bielý. Čampelo! To čo bolo? Videli si to? Sa ho dotkol. On proste... A ja som sa ho nedotkol, ale zobral som. Hovalina, to čo je? To čo je? Hej, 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 tu také modré guličky, modré guličky. Tak to mám tu chcete jesť. A tu je Beli. Čau, díky. Díky, bro. Ty púzna jedna, smradľava. Ty mi tu budeš aj guličky, no aj čak, ty počkaj, ja si ťa zjem, ty zjem, veľký. Tu je taký žolty. Mám ťa. Ha. Ty kokos, ten je veľký. Ukrajinec. Ten čo, akože skúšam ma teraz obsať, ja som... Čo ti dáva, ten je jaký veľký. Poď sem. Jak sa bojí. Žiť jeden. Máme 287 skore. To je dobrý začiatok. Len tu zbieram guličky, zabil som asi sebe jedného. Ale tu takto zomrel, tu. Zoberieme si to. A pôjdeme po týchto žltých guličkách. Možno, že nás niekde zavedú. Tu je hovedo. Tu je hovedo. Poďme ho zažať. Ty, teraz som trošku dostal lagy. Ale ty iba trošku. Pohodičke. Zas tu je ten bielý. Nazdar, poď sem, chlapec. Oje, si skončil. Díky, kto ho tu zabil. Oje. Ty si kámo. Jak to, že zas nezomrel? Ja tu ferem. Pozri tu sa na to. Oje. Nice. Ty hovedo jedno, ale zabil si ho. Ja tu si zomrel tiež celkom veľa. Ty si istota. Poď sem. Tá, ty si vriti. 2400. 2400 skore? Jako fakt. Drti. Nemám som. 2465. Stačilo nám už iba ďalších 2500. Mali by sme 5000 a mali by sme splnený challenge. A zas tu budem tu hrať 6 miliard hodín. Pozrite sa na retarda, veľkého, žltého. Keď ho zjem, budem mať 5 veľa, ale nezjem ho. Lebo neviem, kde má vôbec vlastne začiatok, jasné? Pozrite, aký je veľký, pozrite! Tu naháňa je takého, tu ty kokošak. Hej, tá ty vieš. Tá z tých malých kuličiek hovnú. Ja potrebujem zabíjať. Tu kde on až ide? Tu on tu dole, tu chce doležať. Ak by si tu potratil, bol som najmenší a ho zožeru, takže viem a plum! Dobre, tak nič. On teraz príjem a blum blum blum. A teraz príjem a ja blum blum. Ale videli ste to, jak som s tým vydrbal?
toho je veľa, ale tu je tiež. Nice, máme 2000. Ty kokos. 3000! 3000, 3000, 400, 3000. Poďme ľudia, toto už musím dať. Ty opova sa sem, ja ťa rozkopiem. Everywhere. Ty vybuzný malý. Nie! 1400 bodov mi chýbalo, už ma tu žerú, ty pusy. Iď. Ale zatiaľ to natáčim len 8 minút, jasné, tak pohodičke. A ty poď sem! Chápete to, proti, čo to bol zvoček? Čau kámo, kere, díky, že si mi dal zo prguliček tvojich. A díky, že aj ty mi tu dávaš zo prguliček. Bože, pohodičke, mať 5000 teraz, 5000. Nice, 3000 zas. Zas sme v svojom živle, zas. Tak tu sa zrchám. Tá tu ich je, toto chcem. Ty kokos. 4500! 4500! Nie, potrebujem už iba fakt malo, prosím ťa. Nezabíjajte ma. Táto challenge musí byť splnená. Táto challenge! Nie. Jo, 5000! Dal som to proste tam, tá 5100 je. A splnil som si svoj challenge. A ty si prečo akože do mňa nabúral? Nice! Máme 5000 bodov! 5366! A teraz ideme do top 10, proste do top 10! Toto. Tam jak ich rozbil a mám 5700 skore. What the hell? Poďte sem, nech sa najem. Pozrite, aké veľké oči mám. A to ten bude chcieme teraz dať dole. Ale nedáš si na zlatko moje, už ty ti myslíš. Ideme dole, ale nie. Čau, Bela. Ty nechal si so mnou, že si so mnou, nepasiať. Ja som až taký gúfý. To je nejaký veľký. Víte, to tu ide, to má rýli. To tí mali ma sielo neskúzatný, no názor, kone. Ale tí mali sú svinie, proste, oni sú také svinie. Ja chcem veľké papaničku, tak zabijem gama. Tak on mi dá, nie? To mi veľké papaničku. Tak to, nemôžem ho zabiť, proste. Zabijem ho, nie? Čerim si splnil to. Nice, tým by vydrbal pekne, krásne, a teraz ho ja obklúčim. A ty, kde si sa vybral? Pozrite sa, opa! Názor Arkanol. A ty si myslel, dobre, teraz veľa veci o sebe. A teraz... Zožal som ho 6000 kore. Tá ty si gris, jak pole. Awesome, poď. Mám riti tamto. Ty buzna, ty kokos. Ty by som ma to žere. Buzna. Nežer mi to. 9 takto dole. 10. Oje. Som veľký. Ja som veľký. A nechýba mi veľa za 10. priečku. Poďme, do top 10 sa musím dostať. Tam je veľký, to tam nejdem, idem rýchlo dole. Ale ja ho cítim, proste normálne cítim to v kostiach, v srdci, v rukách. Kde takto príde? Ona chce zabiť. Pozrite. Tiago, pôjde po mne, to je buzerant. Nepôjdeš, ja pôjdem. Nepôjdem. 12 000 takto tam. No ja ho rozkopiem, buzna. Tá ty si pes, myslíš, že keď si po... Ale hej, frajer si. Fuj, ty kokos, 11 000 skore. Ja som... Tá... Nás, ďo píďo. Tá ty si sa napapkal teraz, chlapec. Ja zabijem asi, normálny. Teraz pôjdem za tebou. A ja to všetko vyžeriem. Mám 11 800, ale nice. Wow, poď žer, 50! 50! 50! Wow, zjem mi! Wow, 3! Ja vole! Ja som to dal
na tretie miesto. Prvé bude moje. Tá, toto není možné, ako kniha, ktorá si pôjde po mne. Opa. Pozrite sa na to. Pozrite, som druhý. Ja som si dal challenge 5000 dneska. 5000 a pozrite sa. Ja som druhý 25 000. Zabudni. Tam zabudni. Zabudni. Ale ľudia, musíte si priznať, zahral som to teraz perfektne. Tých 26 000, to si musím teraz vyskrinovať normálne. Pink screen, tuto mám. Bum, vyskrinoval som si to, yes! Potom to spolučia, ako ja. Surprise. Takže ľudia, pre toto videjko by to bolo všetko. Ospravedlňujem sa, že videjka nevychádzali teraz dlhšie. Ja viem, som glúpy. Takže ak sa toto videjko páčilo, nechajte nechať like, odber, nejaký komentík. Nezabudnite mi dať follow na Instagrame, pridať si ma do priateľov na Snapchate, gamo.sk a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute! To by bola strana, keby som nenatáčal teraz na ksicht.